Tak čaute, dneska vás tu vítam pri tomto novom videjku. Zajačík. Na túto novú hru, ktorá sa volá Overground, ľahko si ju niekde stiahnete, vlastne by sa mala kúpiť, CDčko je v predaji a neviem, je to podľa mňa halúzna hra, radšej si ju stiahnete ako kúpiť a neviem, nejde mi to na väčšie, mohol by som to nejako nastaviť, ale nechce sa mi. A tu ste proste zajac a môžete zbiť, musíte, alebo nemusíte. Môžete mu zdrhnúť a môžete tu robiť takto saltička, skakať. Vidíte takto. A môžete sa aj zabiť, ale keď skočíte veľmi vysoko, tak sa ani nič stane aj tak. Kde? Fail, zmizol. Fuck. Tak. Takto sa dá liesť, neviem prečo len takto. No, nedá sa len tak, ale ako je tak sa dá rýchlo. Yeah. Zračníky, baječníky, ideme do toho. Takto sa celkom rýchlejšie leze ako takto to ide trošku na hovno a keď skočíte, skače celkom vysoko. Salta dozadu. Takto sa všade dostanete. A ja som tu hore. Tu bol taký rad, ale ja som ho odstranil, aby som tu videl toho zajaca. A je to halúzna hra, podľa mňa. V poslednom čase ju celkom dlho hrávam a nie. Myslím, že si ju stiahnete aj vy, je to dosť halúz. Tak. A takto sa môžete nejako zabiť, keď nejako zle padnete, alebo z nejakej výšky nejako zle. Neviem, prečo som tu. Chcem ísť hore, tak. A tu je zajac. Proste sa môžete aj byť. Tak, zajac je mŕtvý, ideme znova. Tak, keď ho zabijete, môžete si tu aj nastaviť veci. Napríklad, keď stlačíte Escape, tak tuto to máte na výber a tuto hore máte, že load item a na to kliknete, teraz sa vám tu zobrazí toto a z tohto si sa tam môžete iba dať barščo, napríklad arenu, to je asi najväčšie, čo tu je, ale nejdem to dávať, lebo bude to lagovať. Tuto máte aj zajacov, čo len stoja, čo nič nerobia. Tu máte characters, napríklad keď sem niekde dám tohto zajaca, tak proste začne bojovať proti mne a chcel by som ho zabiť. Bullshit! Že po ňom. Tak sa to robí, tak je ninja. Jazdím jak ninja. Jak to chce ninja. A teraz bitch! Myslím, že táto hra je dosť cool a hrozne ma baví. Je to fakt dobrá hra podľa mňa. Fuck. Takto sa napríklad môžete zabiť. A môžete si nastaviť samozrejme aj mapky, aké chcete. Sú tu aj také parkourové, ako ja rád hrám tuto. Na tie parkourové tam ťažko sa vyskakať dá, ale proste je to ľahká hra dosť podľa mňa. Ľahké ovládanie má. Máte tu takéto kopce a všeličo.
A takto sa zabijete. Napríklad aj ten zajac vás môže zabiť. To je tu ten zajac ešte? Čo som tam dal? Či to je ten stadeto? To je extrém. Však to sú dva na jedného. To je nefér. To fakt. A zase nie sú takí dobrí, jak ja. Toto nevedia. Fail. Haha, vy ste blbí. Ach, gej. Ty kokos. Sem nevylezú našťastie. A sem si spavnem nejakých ešte zajacov a uvidíme, že čo aj ako. Bullshit, on uteká, môj zajac. To je dement. To je jedno. Tuto dáte, že characters a tu máte báz akých ešte zajacov, máte tu aj wolf, to je vlk. Tu sa vám sem spavne. Dám ešte nejakých zajacov. Dám takéhoto normálneho. To som posral. Tak, sa to načíta. Som zdochol. Tak som tu. Prepáčte, niekto mi práve píše, ale to si pozriem až potom. Ale myslím, že mi to dosť laguje, a tak ja už za chvíľu budem končiť s týmto videom. Znám, že sa vám video páčilo, dajte lajky, odoberajte a budeme ešte ďalšie epizódky točiť z tohto videa, z tejto hry. A neviem, prečo mi to laguje, fakt, ale to je jedno, takže ja sa s vami lúčim, tak čaute.